poháriky, všetky sú nachystané. Jednohúbky sú nachystané. Chladničky také chudobné chlebičky nachystané. Tak. Kde? Ty si pokladík môj milovaný. Si zabere. Môj. Ešte máš teraz. Ale čau, že nič, akože nečakaj nič. Ne? A čau. My sme prvý? No. Tak díky, tak pomeň. Ja som sa na slušáka. Ty kokos, neplaky, dobre. A holé nohy. Čo, hej, čo budeš piť? To daj ma. Budem sa Katka bude pozerať. Jasné, to dám na YouTube. Milanko nepije. On je anti-pič. On vôbec nepije. Toničku, ty čo budeš? Víno? Mám radler, citronový. Ty chceš čo? Ty si autom? Tak chceš nealko pivo, či ne? No, som si Chceš blázen. víno, alebo čo? A teda Červené víno? dvakrát aj pre kamoša. Kamoš chce radler, to... Kľúče sme hodili do kanálu. Potom one a... Dynamit ide. Čuješ? Čo to bolo? Dynamit tam hraje. Hej, to je ono. Ale sranda musí byť, no. Nevím, no. Dáte sú. Jaké sú tie kleničky? A tiež si mala asi Vidím, to bude fajn. Budeš sa vrátiť do vína. Aj cifro, dobre. Vybavím. To bude také No dobre, to bol krstný, hej? No. Ja mám kamoša, ten povedal, že mojej segry sesternica... Čo? Nie, ale... A jak sa má tvoja kamoška iná z Gírska, víš? Bola tu na Vánoce, meškal si. Žiletka? Nebolo. Som tam doma, povídam. Ježiška To robil, sa ne? váha nežere, no tak. No lebo nikto nevolal mi na vieš, mal niečo pre niečo, ale som zabudol doma, takže nebudem tady Ticho, tu sa spí. Strašne je chýbal určite. Hodinky som si zobral. Kde máte kukučky? Len tam tej igelike na kote. Som si mala ja to. Áno. Tiež máš Janičko tam napísané? No, moja bude teraz aktuálna. Prúseria brak. Dojdem domov a vysvetlím, že mám kabelku. Lucinka, požičaj nejakú kabelku, prosím. Povedal som dojel na Bura, aby ma zval. 25 000. Mám. Chceš to teraz alebo stačí? Tisíc, ale myslím. Hej, ty. 25 Už aj mi 000 pomaly eur. sa Chceš to obudí. teraz alebo Každý by to tam za taký žiarovku mesiac. a za tým to bijel. Si vôbec Zlodenici nepozrel. tečú. Áno, mohla byť, Nemáš už sa som to s tým vybavila. 25 000 na... Ale hlasy budú, to je podstatná vec, že hlasy, to už komiks tam dáme hoci, jak Hodne ho, ne? to není problém. Ne, to je úžasný toto, vidíš, bere one. Čo to bez úrokov, Za zástupcu bere Však 249. preto. No a od teba zoberie. Vieš, to je... Tak došli 3 deti. Ani jedno som No nemal, však nič ty mi môžeš nestretol. nedáva, no žal Bohu. 3 deti a 2 dospelí kusky. Ja som na to spával. Čo si čakala, že oni keď Jeden, nám... dva. Počkaj, pes vyšiel z budy a hlavu si mi pokrmil, aká zima tam bola. To odkôd Pes- som tak krásno. Pes vyšiel z budy. Macková tam bola, Macková, čo tam? Ale prečo máš Macková, ty kokos? Čo? Ináč, ako nechaj, ja mu pekne hovorím brácho, sem brácho, tam odteraz ho budem volať tým počúvaj ma. Odkiaľ si dostal takú krásnu Ja som ti nepovedal Macková. Ty mňa ináč ani Moja krát niečo pýtala, ty si neskočil do A litu. čo som mám pýtal? Že si spokojný. Spokojný som, spokojný. Hej? No dokedy si? Do 9. Kyslý tu bude pusko. Jedzte tie chlebičky, Vole, poslúšaj. jedzte tie chlebičky a tie jednohúbky.
Tie kravičky, tie Lebo torty máme málo. Tebe sa tá kamera strašne ľúbi, že? Aj keby nesnímal. Tak keby tam karta nebola. Blík ako Elon. Zomrel dneska. Zomrel, ale Áno? Dneska zomrel, no. No. že mu to pravdilo Že mu to krvácalo do srdca, či niečo také. Také je zrebnutý. Že on sa postavil, odkračil do sanitky omdlel, no. A teraz o 5:30, ako boli spravili, hovorili, že zomrel, no. Buď bráchovce, buď dvojičky. Nie dvojičky, Brat. bratia. Vieš, tá motorka, predsa tú motorku zahodiť alebo niečo, vidíš, že? Tam má, ale má 180 kg. Čúvaj, to je to má 300. kredenc, alebo jak sa tomu inak povie. Kredenci, áno. No, tak pohárky, keď máš, áno, to je toto, pohárky. Počúvaj. Tak takto, keď tam stáli vedľa. Ticho, počkaj, ticho. Názorne chodí stíhačka. Môžeš. Tak normálne v tej linke. To by robili, ty sa smeješ, ale... Počúvaj ma, čo keby ste išli merať tam, za tú kinu? Tam by ste si zarobili dosť. A normálne autobusy, čo zastavujú Bernami, to isté. To normálne... Tuto je profesionál. Na Galványho pred Lidlom zaparkuje. Na červenej, víš, červená, minútu 30. Rožňanská bojnická, ďalšia červená. Ale počúvaj ma. Prvýkrát som spal dneska, takto útorok, na parkovisku, kde nebola pumpa, nič. A hovorím, mám tam také tie čúranie polievka, tak to som tiež vytrpal. Hovorím, ten kamionista na Lidli, na Galváne, výtahne varí. Ale pozor, nemôže mať Siemens poruchu na semaforu, mu tu prihodím. Tak normálne mi hole. Oranžová príkava. Behali, láru. Fakt si vyhneď. A keď sme boli minulý rok, keď sme boli na Elefantoch, tak sme došli do nejakého obchodu. Pred obchodom otvorili pokorné autá víc. Počkaj, to by Dám si kávu, vítali, varíš na